Takže otváram diskusiu. Kto sa prihlási? Franko Voda. Zapni mikrofón. Dobrý deň prajem, či podvečer. Ja som Stano Voda. Zúčastňujem sa pravidelne zasadnutí Mestského zastupiteľstva, v podstate teraz už 9. rok. Takže nejaké tie informácie okolo toho mám. A vo veci Polygón som sa zúčastnil aj s inými občanmi, ktorí tu v tejto sále sedia, 3-krát pojednávaní na okresnom súde Malacký, kde vypovedali poslanci vo veci a potom 3-krát odznel výrok v neprospech mesta Suvaru. Tam poslanci, ktorí vypovedali, hovorili o tom, že nikdy mesto nevložilo do Polygónu konkrétne pozemky, konkrétne parcely. No napriek tomu rozhodnutie bolo také neprospech Stupavy. Potom následne v roku 2012, bolo tu spomenuté, došlo k zmene majiteľa väčšinového podielu v spoločnosti Polygón, ktorý vyzval tedy poslancov nejak na spoločné urovnanie problému s tým, že poslanci 28. júna v roku 2012 schválili určité podmienky, na základe ktorých, pokiaľ budú splnené, bol primátor mesta poverený stiahnuť odvolanie voči rozsudku súdu. Toto rozhodnutie, teda tá žaloba, respektíve odvolanie voči rozsudku súdu bolo stiahnuté a spoločnosť BCEP v likvidácii bola opäť zaregistrovaná ako, nie BCEP v likvidácii, pardon, Polygón v likvidácii, bolo opäť zaregistrovaná v obchodnom registri ako Polygón Stupava a z toho vyplýva, že mali byť splnené všetky podmienky, ktoré vtedy Mestské zastupiteľstvo zadefinovalo. Boli tam dve dôležité podmienky. Jedna bola, že mala táto spoločnosť Polygón predložiť prehľad účtovných uzávierok za posledné 3 roky, teda rok 2010, 11, 12. A potom mala spoločnosť predložiť obchodný plán spoločnosti na 3 roky dopredu. Teda, keď ten výmaz v obchodnom registri bol urobený, dá sa predpokladať, že všetko bolo v poriadku. Na rokovaniach Mestského zastupiteľstva neodznela informácia nikdy o tom, či tieto podmienky boli splnené alebo nesplnené. Aspoň ja si to nepamätám a ani si nespomínam, že by to bolo v zápisnici. Ale čo bolo zaujímavé, čo potvrdzuje, že zrejme tieto podmienky neboli splnené, je 26. október roku 2014, kedy na rokovanie Mestského zastupiteľstva bola predložená zmluva o budúcej zmluve, na základe ktorej mesto malo vydať súhlas na budovanie inžinierských sietí na svojich pozemkoch. Vtedy poslanec Ľahkovič hovoril, že je to veľká lokalita a nepozná sa rozsah výstavby v danej lokalite a navrhol, že by mal byť tento materiál, ten návrh zmluvy o budúcej zmluve stiahnutý. Pripojil sa vtedy aj poslanec Roman Maroš, ktorý hovoril toľko, že nie je možné vyhlásiť neupotrebiteľnosť týchto pozemkov z hľadiska mesta, lebo sú mestské a budú potrebné.
Takže toto všetko mne ako si napovedá, že sa tu potom následne, alebo respektíve ešte za minulého zastupiteľstva udialo niečo, čo sa mi osobne nepáči a zrejme poslancom nebolo naliaté čisté víno, ako to celé dopadlo. Toľko asi na ozrejmenie to, čo ja si pamätám. Už tú terajšiu dobu to bolo povedané, to netreba hovoriť. Toľko, ďakujem. Dobrý deň, mám meno Peter Kubička. Začnem jednou otázočkou. Mne tu chýba jeden veľmi dôležitý človek, a to je primátor tohto mesta. Neviete mi povedať, že kde je? Bol pozvaný na rokovanie na toto zhromaždenie obyvateľov, ale podľa informácií z Mestského úradu sa zúčastňuje stretnutia starostov a primátorov, nejaké, ktoré sa koná. Čiže viem, že už včera bol na tom stretnutí, takže dneska pravdepodobne tiež je na tom stretnutí a chcel by som ho týmto ospravedlniť. Predpokladám, že nie predpokladám, ale myslím si, že v tomto prípade naozaj nie je primátor prítomný v meste. Keby bol prítomný, tak by sa určite zúčastnil tohto zhromaždenia obyvateľov, len musel sa zúčastniť stretnutia starostov a primátorov. Nič viac a bližšie k tomu ja neviem povedať. Neviem, aspoň by som očakával nejakú relevantnú náhradu za neho, niekoho, kto proste vie k tomu niečo povedať, napríklad presne ako sa volá tá funkcia stavebného úradu, alebo pani prednostka, ktorý hlavne niekto hovorí. Pani prednostkou som komunikoval, keďže som bol ako moderátor uznesenie Mestského zastupiteľstva schválený, ako moderátor tohto zhromaždenia a vlastne všetko toto pani prednostka zabezpečila, čiže aj toto občerstvenie, stoličky, ozvučenie miestnosti, techniku, videoprojekciu, čiže tie základné veci Mestský úrad zabezpečil. Nemôžem v tomto prípade naozaj povedať privé slovo, pretože je to zabezpečené na takej úrovni, aby toto zhromaždenie mohlo prebehnúť. Pani prednostka mi dala sľub, že to zabezpečí a svoj sľub aj dodržala. Takže z tohto hľadiska ja by som nevidel nejaký problém. Každý poslanec sa mohol rozhodnúť, či príde na toto zhromaždenie alebo nepríde. Tí, ktorí prišli, tu sú, vysačky sú pred nimi, takže vidíte, že kto má záujem diskutovať na túto tému a kto nie. Je to na každého osobnom rozhodnutí, nemôžno nikoho donútiť, aby prišiel. Je to v zásade slobodná záležitosť tých ľudí. Ja sa naozaj nemôžem vyjadriť k takýmto otázkam. Prepáčte. Jasne, chápem. Nechcem o tom polemizovať, len chcem povedať, že myslím, že ten hlas toho mesta by tu, alebo teda vedenia mesta by tu mal zaznieť. Z toho dôvodu, že som si pozrel zastupiteľstvo, čo bolo teraz pondelok, tam padali konkrétne otázky a pán primátor sa veľmi vyhýbavo v podstate tváril a nechcem na nič odpovedať. Takže proste bolo by dobre, keby sme sa mohli zase opýtať na základe nových informácií, ktoré k tomu prišli, priamo jeho alebo nejakého poverného zástupcu, ktorý o tom má informácie, proste mne tu ten člen chýba. Dobre, poďme ďalej. Chcem sa spýtať jednu takú dôležitú vec. Vás ako poslancov. Boli poslanci alebo komisie informované o rozsahu a zámere, čo vlastne v tej danej lokalite má byť postavené. Je vôbec niekde, v akom rozsahu to bude tam vybudované, či tam budú koľko domov, koľko ciest, nejaké ihriska, alebo proste čo s tým všetko súvisí, či je k tomu nejaký zámer postaviť k tomu triedu škôlky, triedu školy, jednoducho nejakú relevantnú informáciu, lebo minulé to bol ten problém na námestí pri kostole, keď bola tá sporná budova. Čo tu má niekto záujem takú zvláštnu budovu. A proste bolo k tomu tiež také stretnutie, prišiel ten investor alebo ten developer a povedal proste k tomu, aké má záujem, čo s tým chce urobiť. To znamená, že postavil sa proste pred ľudí a niečo sa proste aj sa dotiahlo z toho, vlastne vyplynulo z toho stretnutia. Potom myslím, že sa niečo pripravuje alebo pripravovalo ohľadu nejakého územného alebo neviem to presne pomenovať, ale proste bolo vôbec to nejako tento polygón prezentovaný niekde? Viete vy vôbec o tom niečo? Boli nejaké komisie? Ja vám odpoviem, na toto zhromaždenie boli pozývaní aj zástupcovia tých súkromných spoločností, ktoré v súčasnosti vlastnia ten majetok, tie pozemky, do ktorých to bolo vložené, teda polygónom. Boli pozvaní všetci, neviem teda, či je tu niekto prítomný za Vardek SRO, Aus Investment, Hector Capital, asi nikto, pokladám.
ak by bol, tak sa ozvite, môžete sa zúčastniť diskusie, čiže boli pozvaní, neprišli. Neviem sa k tomu vyjadriť. Pokiaľ ide o tie komisie, tak za našu komisiu môžem povedať majetkovú a legislatívno-právnu, že tento materiál nebol nikdy predložený. My nevieme, aký je tam rozsah investičnej výstavy, čo sa tam plánuje. Jediný taký bod, o ktorý sa dá oprieť, je to územné rozhodnutie bývalého primátora Slezáka z decembra 2014, ktoré bolo vydané vlastne možno posledný deň v jeho funkcii do takých zvláštnych okolností. A z tohto územného rozhodnutia je možné vydedukovať nejakú budúcu zástavbu tej lokality, ale boli odtedy vydané aj stavebné povolenia už terajším vedením mesta, stavebné povolenia na elektriku, na plyn, na vodu, a to je zase samostatný problém sám o sebe, pretože časť tých stavebných povolení umožnilo vlastne zástavbu na pozemkoch, ktoré ešte stále sú vo vlastníctve mesta, ktoré momentálne mesto stále vlastní. To sú pozemky parcela 2009/166, 2009/11 napríklad. Popod tieto parcely sa ťahajú vlastne siete do tej lokality a ten, ktorý to robí, nemá súhlas mestského zastupiteľstva s vecnými bremenami, nemá ani nájomnú zmluvu, čiže o tomto vieme. Ale čo sa týka naozaj detailov tej investičnej zástavby, aké tam bude dispozičné dopravné riešenie, koľko tam má byť domov, obyvateľov, odkiaľ sa budú tí noví obyvateľia napájať na hlavnú cestu, či pôjdu cez lesnú a teda tým pádom upchajú kompletne celú lesnú, vlastne zadusia tých ľudí na lesnej, alebo či sa vybuduje nejaké alternatívne riešenie, ktoré naopak lesnú odľahčí, že z lesnej na Malacku. Toto nevieme, pretože nič také nebolo v komisii, aspoň našej komisii predložené. Neviem, nechcem hovoriť za stavebnú komisiu, možno Rudolf Dalivoda krúti hlavou, že nie, ale pokiaľ v komisiách tento materiál nebol. Nejaké finančné, alebo niekde dopravy napríklad, nie? To proste nerozumiem. Jak je to možné takéto investícia, proste alebo takéto niečo sa ide aj stúpavé a proste nikto o tom nič nevie. Práve preto myslím, že ten primátor tu mal byť alebo niekto od neho, práve kvôli tomu, že čo ste spomínali, že tie pod tými pozemkami mesta, som pozeral zastupiteľstvo, tam práve o to išlo, on proste k tomu nedal žiadne stanovisko. Tak by o to zaujímalo, ak sa čo môže diať s mestskými pozemkami a v podstate sa len krčie plecia. Vo finančnej komisii sme mali u Polygónu, bola to tá vec, že v účtovnej závierke mesta sa objavila opravná položka na investíciu v spoločnosti Polygón. Čo znamená, že bola vytvorená opravná položka v plnej výške, to znamená, že mesto si ohodnotilo túto investíciu na 0 eur. Čo to znamená? Vytvoriť opravnú položku na niečo, čo mám, to znamená, že dočasne znižujem jej hodnotu. A mesto usúdilo, že je potrebné to urobiť v plnej výške. Už to odpísalo? Ešte to neodpísalo, len vytvorilo opravnú položku. To je otvorenie dverí pre označené investície ako o Smaranej. Kto to nariadil? Ekonomické oddelenie a auditor, toto išlo zo strany auditora a mesto to odobrilo. Ekonomické oddelenie, v podstate ja ako účtovník som dostal od auditora pokyn, proste, že odporúčame tu vytvoriť opravnú položku a vzhľadom na to, že štatutár, teda primátor, alebo v podstate to je najvyššou osobou, ktorá môže povedať, že niečo, že nebudeme vytvárať opravnú položku, lebo je tu nejaký obchodný plán a nebola tu vôľa ani zámer presvedčiť auditora o tom, že vytvárať takúto opravnú položku nie je potrebné. Ak môžem ešte k tomu pár slov.
V podstate ja som to hovoril, len hovoril som to inými slovami, nie týmto finančným jazykom. Skúsim to vysvetliť. Pokiaľ by mesto považovalo túto investíciu v polygóne za investíciu ziskovú, z ktorej niečo mesto bude mať, a toto považovanie by nebolo len považovaním, ale by sa opieralo o reálne právne dokumenty, tak v zásade auditor, potom jak by vzliadol na tieto dokumenty, by netrval na tom, aby sa vytvorila opravná položka. V prípade, ak mesto nevie obhájiť, že naozaj reálne je garantované to, že z tejto investície niečo dostane, teda že sa tá investícia zhodnotí, ale lebo celé je to len v rovine sľubov, tak v takom prípade tie sľuby auditorovi nestačia. Auditor trvá na tom, aby sa tam dala opravná položka, ktorá vlastne otvára priestor na to, aby sa tá investícia odpísala ako stratová. Čiže bavili sme sa o tomto aj na zastupiteľstve, o tejto skutočnosti. Naozaj je rozdielný svet odborno-právny alebo odborno-auditorský a svet politický. V tej politické rovine je ľahké povedať, že však my z toho niečo budeme mať, umožníme im to, nech si to zastávajú, že na konci dňa nám možno niečo dajú. Ale ten svet odborno-auditorský a právny, ten funguje na základe presne daných garancií a systému sankcií. A to je celý problém tohto, že tu nebol vytvorený taký systém. Celé je to len o slovách. A dôkazom toho je to, že auditor tým slovám neuveril. Auditor chce garancie, chce právne dokumenty, že tá investícia naozaj je vrátna, že nie je stratová. A to, že mesto vytvorilo opravnú položku, v podstate dalo za pravdu tým argumentom, že tento systém garancií tu vytvorený nie je. A to je vlastne to, o čo sa skúsime teraz my pokúsiť, vytvoriť taký systém garancií, ktorý bude garantovať, že nie polygón dostane nejakú sumu z tej investície, ale priamo mesto. Pretože keď ju dostane polygón, tak to mesto nikdy neuvidí, pretože 80% bude od tej investície rozhodovať. To je prvá vec, ale zároveň aj garanciu, ako som už spomínal, pre obyvateľov Lesnej ulice a pre podnikateľov v tej lokalite. Čiže to je komplex vzťahov, kde musíme vytvoriť naozaj systém právnych garancií, ktorý teraz vytvorený nie je. A tá opravná položka je len dôkazom toho, že vytvorený nie je. Pretože keby bol vytvorený, tak nemusíme predsa robiť na tú investíciu opravnú položku. Presne k tomuto teraz zase na to naviažem. Na poslednom tom okrúhlom stole pán primátor hovoril, že bolo by dobre, keby sa spravilo valné zhromaždenie akcej spoločnosti Polygón, tak ten sa teda či realizované valné zhromaždenie prebehlo. Ak prebehlo? Dobre, keď ak prebehlo, tak predpokladám, že tam bol zástupca vlastne toho väčšiného vlastníka akcej spoločnosti Polygón. A či padla otázka, či mesto naozaj má nejakou papierovou formou, prečo vlastne pán primátor neustále do kolečka vlastne tu, síce on sa chytil, ale potom proste neustále na tom trval, že existuje nejaká právna forma, že 20% má garantované vlastne príjmy z tej investície. Preto sa spýtať, či na tom valnom zhromaždení naozaj padla také, že áno, existuje zmluva. Ako to vlastne je? Áno, to valné zhromaždenie prebehlo. Ja som bol splnomocnený, aby som zastupoval mesto na tomto valnom zhromaždení. Na tomto valnom zhromaždení sme schvaľovali účtovnú závierku za rok 2015. Ja som hlasoval proti schváleniu účtovnej závierky, ale veľmi mi to nepomohlo s 20%. Následne sme odvolali celú dozornú radu Polygón Skupava s tým, že sme sa dohodli, že momentálne tam nebudeme nikoho navrhovať, pretože Polygón už nič nemá. Polygón je otázka diskusie, či vôbec trvať na tom, aby sme v Polygóne mali nejakých zástupcov, pretože Polygón je spoločnosť, ktorá momentálne vlastní len tie obchodné podiely v tých troch súkromných spoločnostiach, teda ako finančný majetok nemá nič iné. A následne sme na tom valnom zhromaždení sa aj bavili o týchto otázkach. 80% akcionár predostrel svoju ponuku a na tú jeho ponuku sme mu jasne povedali, že táto ponuka je neakceptovateľná, pretože neprináša žiadne garancie. Žiadne garancie, že niečo naozaj na konci dňa bude vyplatené ako zhodnotenie investície a to, čo malo byť vyplatené, nemalo prísť mestu, ale Polygónu. Takže to je akože veľmi, to nie je žiadna garancia, to sú len prísľuby. A rozišli sme sa takým spôsobom, že 80% akcionár povedal, že máme my predostrieť našu ponuku. A to je to, čo som povedal na začiatku, že sa nachádzame v štádiu, či sa rozhodneme ísť na tvrdo formou ďalšej petície a tlaku na to, aby začalo súdne konanie, pretože to je reálne riešenie. Pokiaľ sme začali súdne konanie o určenie neplatnosti právneho úkonu, vkladu,
tak sa automaticky objaví poznámka na listoch vlastníctva, súd môže vydať predbežné opatrenie a tá lokalita je zablokovaná pre ďalšiu zástavbu. A môže začať potom rovnocenná diskusia. Teda nachádzame sa presne v tom štádiu, čo som povedal na začiatku. Buď sa rozhodneme teraz pre takéto riešenie, alebo dáme tomu čas a predostrieme teraz my ponuku, ktorá bude pozostávať z presne stanoveného systému garancií a záruk pre mesto, pre obyvateľov, pre dopravné riešenie a tak ďalej, jak som to hovoril. K tomu sa ešte vrátim, to ma zaujalo, ale znova sa pýtam, bolo tam jasne povedané, že mesto má nejakú papierovú záruku vo výške 20% z tej investície, to, čo vlastne pán primátor povedal, že existuje zmluva, tam nemôže zverejniť nové predmetom obchodného tajomstva. Padla taká otázka, bolo jasne povedané, že existuje taká zmluva. Padla taká otázka a odpoveď bola, že neexistuje takáto zmluva s mestom. Mesto nemá žiadnu takúto zmluvu. Existujú zmluvy medzi Polygónom, ktorý vkladal pozemky, a tými 3 súkromnými spoločnosťami, ktoré tu boli pozvané, tie by sa k tomu vedeli vyjadriť, ale neprišli. Existuje zmluva medzi 2 súkromnými spoločnosťami, že niečo by mal inkasovať z tej investície, ale opakujem, Polygón, nie Stúpava, Polygón. To je veľký rozdiel. Čiže 2 súkromné spoločnosti sa dohodli, že niečo na konci dňa bude inkasovať Polygón. Stúpava žiadnu zmluvu nemá, čiže teda nemá žiadne garancie. A to, že sa 2 súkromníci dohodli, že niečo bude inkasovať Polygón, ktorom má Stúpava 20%, a čo nevie vôbec ovplyvniť, to naozaj nie je žiadna garancia. Čiže opakujem, táto kvázi ponuka, pretože to nie je žiadna ponuka, to je len sľub. To je len obyčajný sľub. To je presne taký sľub ako na začiatku, keď sme vkladali tie pozemky, tak sme verili sľubu druhej strany, ktorý spočíval v tom, že ja prinesiem 100 miliónov korún, vybudujem krásny veľký dopravný areál, budú sem všetci chodiť na tie testovacie dráhy, Stúpave to prospeje. Celé to bolo pekné, ale bola to len rozprávka. Lebo to nebolo podchytené žiadnou akcionárskou dohodou, žiadnym právne vymožiteľným dokumentom. A teraz hovorím, sme zase v tom istom štádiu. Buď uveríme sľubu a dáme biankošek, zastávajte si to ako chcete a možno, že niečo uvidíme niekedy cez Polygón, alebo budeme trvať na tom, aby to, čo sme vlastne mali robiť na začiatku. Bo teraz robíme to, čo sme mali robiť v roku 2001, respektíve pokúšame sa o to, už chytáme toho zajaca len za chvost. V roku 2001 toto bolo treba robiť. Ale pokúsime sa predostrieť, dať takú ponuku, ktorá bude obsahovať tieto garancie a záruky pre mesto. V takom prípade by sa celá kauza mohla, ale opakujem len teoreticky, mohla vyriešiť. Ale ja sa proste znova musím vrátiť k tomu, že vlastne o to viac mi tu chýba ten primátor. Ja som sa veľmi rád opýtal, čo by teraz za to povedal. Lebo 15 minút tu s ním takto diskutoval a proste by tu svete tvrdil, že 100% taká zmluva existuje. Tak toto je fakt sila. Peter, ja tomu chcem to povedať, že aj na Mestskej rade, aj na zastupiteľstve primátor povedal, že on je garanciou toho, že 20% nejakej investície príde. Keď sme si to ale 2 roky bude ako primátor. Keď sme si to ale rozobrali na drobné, tak sme prišli na to, že niečo také neexistuje. Preto pokiaľ má zinkasovať peniaze Polygón, Stúpava, kde má väčšinu rozhodovacích práv spoločnosť PCEP, ktorú vlastnia 2 spoločnosti z daňových rajov, garancia je 0. Absolútna 0. Nie je žiadna. Jednoducho toto sa nezakladalo na pravde, to je proste holý fakt. Ja by som to, prepáčte, že 20% je veľa alebo málo. To je tá otázka, že z čoho, že z 1000 eur alebo zo 100 miliónov. Otázka, že prečo 20%, keď bolo 100% majetku? To je otázka. To je tiež, lebo dal tam 100% majetku, ale to je tak neexistuje. Tú otázku položiť na mikrofón. Ja už len poslednú vec mám k tomu, čo ste spomínali s tým vlastne o tom malom zhromaždení. Otázka vlastne, že ten developer navrhol, že príde s ponukou. Ma zaujímal váš názor, či si myslíte, že teda keď by to bolo skrátené, že jednoducho už sa s tým nedá nič urobiť, či vy si myslíte, ja neviem, koľký z vás, že či má nejaký zmysel jednať o tom s tým developerom, aby treba aspoň teda riešil nejakú dopravnú situáciu, že by jednoducho vyčlenstve investície nejakým spôsobom, peniaze na obchod, ja neviem, riešenie hlavnej, kruháče, škola, proste veci, ktoré s tým priamo súvisia. To je z mojej strany posledná.
No, na kohokoľvek, kto mi proste povie, že čo si vy o tom myslíte, či to má zmysel s nimi riešiť. Ja sa pokúsim odpovedať. Možno to nie je úplne presné, ale skúsim tak, že hovoríme o tom, že či má zmysel teda komunikovať s developerom o tom, že by sme niečo získali. Táto otázka je na stole v podstate iba z jedného jediného dôvodu a ten dôvod je ten, že my ako poslanci nedokážeme za mesto podať na súd proste predbežné opatrenie, aby sa doriešili tie veci, ktoré boli sporné z minulosti, z času, keď sa zakladala spoločnosť Polygon Stupava AS. A už teda bolo spomenuté, len to teraz doplním, aby možno v tom videu informácií táto informácia zanikla. A keď bolo povedané, že my sme vložili pozemky do spoločnosti Polygon, tak tu je taký dôležitý fakt. Zaznelo to aj na predošlých zastupiteľstvách, že nie my sme vložili pozemky, ale to bolo jednostranné rozhodnutie jedného človeka. Tam zastupiteľstvo nikdy nedalo súhlas na to, aby sa pozemky vložili do tejto spoločnosti. Bol tam vypracovaný zámer, kde sa predostrala teda tá štúdia s nejakým teda tým okruhom jazdeckým a ako to teda malo vyzerať, už je to bolo pôsobivé. To je prvá vec, to tak je, tak sme schvalovali v zastupiteľstve vybudovanie jedného ihriska, tiež bol najprv zámer a potom prišlo rozpracovanie geometrického plánu, kde boli vyznačené konkrétne parcely mesta a hovorilo sa o zmluve a tak ďalej. To je druhá časť. V tejto druhej časti v tejto téme nikdy neprišlo. Nikdy mestské zastupiteľstvo nedostalo na stôl zoznam pozemkov, zoznam parcel, ktoré bude vkladať do spoločnosti. Čiže keď povieme, že my sme vložili, nie je to úplne presné, toto bolo rozhodnutie jedného človeka bez zastupiteľstva. Tu je potom ešte ďalší taký fenomén, že vlastne mesto riadia dve inštancie, primátor, zastupiteľstvo, sú si rovnocenné, nikto není nad, nikto není pod, do kompetencií si zasahujú, sú si rovnocenní. A takýchto dôležitých krokov, kde proste treba súhlas obidvoch, oni sa navzájom kontrolujú jeden druhého a táto kontrola tam nie že neprebehla, ale proste jeden z tých dvoch pilierov, na ktorých vlastne stojí samospráva mesta, povedala, nikdy sa nevyjadrila, že chceme tieto pozemky vložiť. To je vlastne gro toho neplatného úkonu, na ktorý sa vlastne odvoláva aj to prípadná žaloba. A v tej chvíli by sme vlastne vedeli si nejakým spôsobom zaredarovať celé tie pozemky, ktoré do toho boli vložené. A preto tu vlastne teraz sedíme, že tento úkon vlastne nemôžeme urobiť. Tento úkon môže urobiť len primátor, on má v ruke to pero a ten jeho podpis má takú váhu, že vlastne iba jedine on môže tento úkon robiť. Tento úkon nebol z jeho strany urobený, respektíve bol minulý rok, keď sme od marca do neho bušili teda, že aby takéto niečo urobil, lebo tie pozemky na teda môžu úplne utiesť, tak sprvu to bol problém, že oni takúto žalobu nevedia napísať, pričom teda právnici mesta oberajú zhruba 4 000 eur mesačne a tak celkom triviálna žaloba im uchádzala. Po 7 či 8 mesiacoch teda táto žaloba nakoniec podaná bola, to je pravda, a bolo to presne v deň, keď pozemky z Polygonu boli odtransferované do ďalších troch súkromných spoločností, ďalších SROčiek a vlastne v tomto bode, v tomto dátume, tá žaloba v tom znení už principiálne bola, jak to nazvať, bezcenná, bezpredmetná, neviem, lebo teda tie pozemky vlastne odišli. Žaloba vydržala na súde 2 mesiace a následne sa pán primátor rozhodol, že tú žalobu stiahne. My sme tam na zastupiteľstve vtedy hovorili, že treba tú žalobu rozšíriť, proste patrične, aby to teda malo tú váhu, keďže tie pozemky teda už boli presunuté do iných spoločností. A k tomu teda kroku neprišlo a prišlo presne úplne niečo opačné, tá žaloba bola stiahnutá. Čiže poviem to úplne ľudsky, keby tu jeden z nás, ktorý tu sedíme, bol teraz primátorom, tak tu nemusíme sedieť. Proste to sa vyrieši za týždeň alebo za 2, proste tým predbežným opatrením, začne sa tieto veci riešiť.
sú tu aj bývalí poslanci, ktorí sa tiež rozprávali, proste ten úkon na začiatku bol neplatný ako taký, čiže toto sme v podstate riešili, sme tu preto, lebo si už nevieme v podstate iným spôsobom rady, lebo za celý ten čas, čo sme poslancami, sme proste, tu tak poviem, pána primátora už mojkali, hladkali, nadávali a všetko možné, čo keď aj malé dieťa niečo chce, tak si ho masírujete 20 minút, 2 hodiny a tak ďalej, aby proste poslúchalo, tak sa nám to nepodarilo. A dospeli sme proste do štádia, kedy už chceme, alebo možno to mohli si povedať skôr, neviem, prehovoriť aj ľudí, ktorí povedia, tak nám sa toto páči, nám sa toto nepáči. My už z pozície poslancov na to zastupiteľstvo nevieme povedať viac a nevieme urobiť viac. Dávali sme uznesenia, ktoré sme odporúčali primátorovi, že máme urobiť to alebo ono. Hovorili sme o tom, ako je to zlé. Na poslednom mestskom zastupiteľstve išla správa zo špeciálnej komisie, ktorá riešila, že či stavebné povolenia, ktoré sa za posledný čas vydávajú práve v tejto oblasti na ukladanie vlastne inžinierských sietí, či sú teda v poriadku, pretože mestské zastupiteľstvo k tomu zvolenie nedalo, čo je úplne bežná prax. A z toho dokumentu vyplýva, že tam boli porušené viaceré zákony. Ja som sa vtedy na mestskom zastupiteľstve teraz v pondelok pýtal pána primátora, že to teda vidí akože úplne OK a aký je na to jeho názor. Povedal, že na to nebude odpovedať, že na písomné stanovisko. To teda nepríde úplne normálne. Človek, ktorý by sa k tomu musel postaviť nejakým spôsobom čelom, alebo by sa to povedal, tak si sa neviem počúvať, tak čo vy na to vidíte, ten dokument už videl, porozprávajme sa o tom, ale seknú to v tom a pýtať sa teda viacerí kolegovia, ako tu sedíme, že teda povedz nám ty svoj názor, povedal, že nám sa o tom nemieni baviť a že nám dá písomné stanovisko, tak budeme čakať. Problém je v tom, že tie stavebné povolenia porušujú majetkoprávne záležitosti mesta, pretože tie inžinierské siete sú ťahané na týchto pozemkoch. Mestské zastupiteľstvo o tom nerozhodlo, že môže. Nemá tento majiteľ, ktorý tam ťahá vôbec vlastnícky vzťah k pozemku. To je proste úplne to isté, ako keby som došiel na váš pozemok a povedal by som si, vieš, tak tady to pôjde, ani na to nepôjdem, len to proste tam z večera do rána tam vybudujem, natiahnem tam elektriku a vodu, tam to nejak nebudem akože o tom potom, lebo však som sa tak rozhodol a vy to jedného dňa zistíte a nebudete sa voči tomu ani brániť, vám to úplne v poriadku a keď vám niekto povie, že počúvaj, ale tam v budúcnosti budeš si možno niečo postaviť a bude to tam vadiť, lebo proste máš tam vodu, zakopanú káble, budeš tam chcieť postaviť na dom a tam základy, ako tam postavíš, proste sa nedá. A vy by ste na to povedali, že mne to nedá. Ja si veľa rozprávam. Tak môžeš to povedať. Toto bola veľmi dobrá otázka, že prečo len 20, prečo nie 100? Tá odpoveď je veľmi jednoduchá, preto lebo na tých 100 nemáme nárok. My to ešte máme nárok iba na 20. A keď sa to snažil zmeniť ešte primátor, myslím Beleš, podal žalobu vtedy trošku inú, ako bola vypracovaná poslancom Mavlíkom teraz, tak bolo to na súde v Malackách a mnohí poslanci tam vtedy boli, možno sú aj tu svedčia a tak ďalej a bolo prijaté také, ja tomu hovorím, exotické rozhodnutie toho súdu v Malackách, ktorý povedal, že toto je úplne v poriadku. Fantázia, toto je všetko s kostolným poriadkom. Tak sa to dalo na krajský súd. Vy vždycky máte právo, keď vám prvostupňový súd niečo povie, si to dať preveriť vyššiemu súdu a ešte vyššiemu súdu. No a podľa všetkého to na tom vyššom súde na tom kraji mohlo uspieť, ale čo sa stalo? Stalo sa to, že tá žaloba sa stiahla z toho kraja a tým sa potvrdilo rozhodnutie toho prvostupňového súdu. Druhá možnosť bola ešte teraz, jak zmeniť to, že prečo 20 a nie 100, ktorú sme my navrhovali, súčasný primátor ju najprv podal, a potom my sme žiadali, aby ju podal a dal tam predbežné opatrenie, aby sa s tými pozemkami nemohol nakladať, tak on ju podal a potom ju stiahol. Čiže opäť sme v právnom stave, že preto 20 a nie 100. To je na tom toto najhoršie, čo je. Teraz je tá otázka postavená asi takto. Buď si od vás vypýtame aproval na to, mandát na to, že budeme žiadať primátora, aby toto urobil, hej, čiže aby to podal. On to urobiť nemusí, lebo on je štatutárom, povie, on je zodpovedný, on tvrdil to, že on sa chce vyhnúť nútenej správe, aj keď neviem prečo, lebo keď ja som raz olúpený, potom sa mám triasť, že ma za to zábuď do basy,
celkom mi to nesedí a tak ďalej a tak ďalej. Alebo potom je to druhá možnosť a to je tá, že tie peniaze, ktoré prídu do toho kvázi polygónu od tých spoločností, mimochodom len taká vsúvka, teraz som sa rozvedel, že vlastne tie pozemky sa ďalej prevádzajú z tých spoločností, ale je tam zmluva, tie peniaze prídu do toho polygónu, to je fakt, nejaké peniaze tam prídu z tých spoločností, aby neprišli do spoločnosti, ale rovno do mesta Stupava, aby tam boli právne garancie, že tie peniaze naozaj prídu do mesta, do tohto mesta a že tie peniaze sa potom budú dať použiť spôsobom, ktorý pomôže všetkým obyvateľom tohoto mesta. Takže toľko.